Ahoj a vítajte späť pri novom Tool Talku. Volám sa Filip a dnes si spolu podrobne pozrieme, ako funguje laminátová rezačka. Laminátová rezačka je vhodná na presné a rýchle rezanie a oddeľovanie laminátových dosiek bez akýchkoľvek roztrieštených okrajov. Pracuje mimoriadne ticho a nevyžaduje pripojenie k elektrickej sieti. Vďaka dorazu máš pri práci maximálnu oporu a bezpečnosť. Položíš dosku na presnú dĺžku a bez námahy ju môžeš jednoducho odrezať. Súčasťou balenia je podpera, ktorá zamedzuje prevráteniu laminátu. Rukoveď je navyše protišmiková, čo zaručuje dodatočnú bezpečnosť. Vďaka ergonomickému tvaru je ľahká a pohodlne sa s ňou manipuluje. Laminátová rezačka má odolný oceľový rám, ktorý zaručuje dlhú životnosť. Protišmikové gumové nožičky zaručujú stabilitu pri rezaní. Teraz už vieš, čo všetko dokáže laminátová rezačka. Máš už nejaký nápad, na aký projekt ju použiješ? Napíš to do komentárov. Máš na to,